Mať iba talent nestačí. Treba ho vedieť aj predať a presne o tom je show Československo má talent, ktorá štartuje na našich obrazovkách už zajtra. Máte sa na čo tešiť. Fantastická show, ktorá na Slovensku nemá obdobu, sa vracia na televízne obrazovky. Československo má talent štartuje už zajtra. Výnimočné vystúpenia, dých vyrážajúce kúsky, neuveriteľné hlasové prejavy. To je len hrstka toho, čo vás tento rok opäť čaká. Už 8. séria, ale čo sa porotia moderátorov týka, zostane nezmenená. Hodnotiť budú československé duá Jaroslávik, Diana Mórová, Jakub Prachaš a Marta Jandová. No a programom nás budú sprevádzať Luisa Garajová Šrameková a David Gránsky. Ježiš! Poďte s nami ale do kuchyne samotnej show. Základ tvorí casting všetkých, ktorí sa do ďalšieho ročníka prihlásili. Celé to začína tým, že začneme castovať začiatkom roka, kým sa okastuje kompletne celé Česko aj Slovensko. My tam vlastne vyberieme tých ľudí, ktorých pustíme naozaj s tým porodcom do divadla. No a potom toto, kým sa celé spracuje, prejde zase nejaký čas, musí sa to zostrihať, potom prídu živé, príde semifinále, finále, je tam medzi tým ešte veľký tresk, čiže selekcia a dostane sa naozaj len krem de la krem do toho finále. Čo uvidia televízni diváci tento rok? Máme zaujímavé artistické čísla, komedy čísla, máme výborných spevákov, už padajú nejaké zlaté bazery, normálne sa mi stavia, mám husiu kožu z toho, zimom riavky, naozaj máme veľmi dobré talenty tento rok. Každoročne sa v show objavia aj kúsky, pri ktorých tuhne krv v žilách. Majú sa diváci na čo tešiť. Ak majú radi aj nebezpečné veci, oheň, krkolomné kúsky, pri ktorých si ľudia zakrývajú oči a výskajú od toho, že ako to dopadne, aby sa im niečo nestalo, tak aj také čísla budú. Sériu vyhrala minulý rok mladá, talentovaná bubeníčka Nikoleta, ktorá s prehľadom odstavila konkurenciu. Vítezem show Československo má talent 2018 se stáva Nikoleta!